Kúpte tie lavičky, alebo čo? Na čo sú tu lavičky? Počkaj, celé to prišlo nečakane, práve som vychádzala z vane. Vytláčala si Hrem na dlane, netušiac, čo sa o chvíľu stane. a to sa deje, Opakovane, že my ideme. nevychovane, hoci kam nech vietor zaveje. A potom to celé zostane na mne. Čo tam bude, ako ťažká bráni? Čo tam po mojom osobnom pláne? Snáď to nebude ako v Miláne. Našla som ich do druhého fontáne. Predtým v nejakom Karavane, na festivale. v inom stane. Idú aj tam, to sa mi nedostane. Potom sa hľadajú komplikovane. A keď si už robiť neviem, do ruky mobilný telefon beriem. Ďaká za sociálne siete. A sem sa ťa keď nikto sviete, Že čo? Čo? Povedz mi, jak som sa sem dostal. Povedz mi, jak som sa sem dostal. Prečo som radšej doma neostal? Doma neostal. Je tu tak mega veselo. Ostávam do rána bieleho. Neodídem, keď sa zbavelo. Nechcem, aby to tu skapalo. Toto je party na príde. Tu si liekaj bez krídel. A aby nikto nezávidel. A nech iba by každý videl. Príbeh, jak som sa sem dostal. Uvidíš, jak som sa sem dostal. Prečo som radšej doma neostal? Doma neostal. Doma neostal. Doma neostal. Hoci kam, hoci jak, hlavne aby bol ten tlak. Nečakáme na zázrak, že sa to spraví nejak. Ak bez búrky nie je mrak, tak potom to máš naopak. Asi tak, ako bez topánky nie je obuvák. Stačilo, ideme domov. To zase bude ich rozhovorov. Kámo, mám 10 prijatých hovorov. Dnes sa dnes príde na Hot Fest v Dudiciach a my že čo? Povedz mi,